Trenčianska knižnica Michala Rešetku bude mať na budove novú prístavbu. Ide o externý výťah. Prácu na výstavbe bol skontrolovať osobne Jaroslav Baška. Verejná knižnica Michala Rešetku v Trenčíne čaká takisto nový prírastok, ktorý prišiel skontrolovať župan Jaroslav Baška. Stavebné práce na výťahu sú vo fáze výstavby šachty, v ktorej bude následne osadzovaná technológia. Ešte budú nejaké vnútorné práce, že sa musí šachta ako stavebne upraviť, musí sa omurovať. Bude sa potom ešte riešiť aj nejaké tam tie otvory, riešenia a takéto veci. A samozrejme potom by mali nastať ešte vonkajšie terénne úpravy, ale to uvidíme, jak nám dovolí počasie, lebo však došlo k určitému opozdeniu z titulu počasia, nakoľko je problém potom s tým, že keď by vám moc zamoklo betón, tak vlastne kvalita betónu klesá, čo si nemôžeme viac menej dovoliť, lebo ide o to, aby stavba bola poriadne spravená, aby betón v podstate zodpovedal parametrom, ktoré musí mať. Výťah bude mať viacero využití. No samozrejme pre nás to znamená veľmi veľa, pretože tá knižnica bude sprístupnená aj pre našich imobilných návštevníkov a čitateľov, takže sme veľmi radi, že aj naši imobilní čitatelia a návštevníci knižnice budú mať sprístupnené aj vyššie poschodia knižnice. Táto investícia je v hodnote niečo cez 100 000 eur z DPH a je plne financovaná z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Po tých informáciách, ktoré som dnes dostal, tak táto stavba mešká asi 4 týždne. Uvidíme, či to zhotoviteľ stihne toto časové manko nejakým spôsobom dohnať. Stavebná časť je vlastne viac menej pripravená. Počas realizácie stavby bude knižnica Michala Rešetku v plnej prevádzke bez obmedzenia. Radovan Masár, Televízia Pohoda.